Dobré ránko. Naozaj som sa výborne vyspala. To je už čo povedať. Včerajší deň bol dosť náročný a tak dnes by sme mali len oddychovať na pláži. Ale najskôr poďme na raňajky. Pozerám, že sa ti moc nechce, ale chce, len nemáš chuť na tú dlúpu okolo toho stolu? Veď tam behneme, zjeme niečo a šupky dupky k moru. Obleď si plavky a zoberieme si hneď zo sebou aj uteráky, aby sme sa nezdržovali. Už si? Tak môžeme ísť. A delegát, dnes nám pekne svieti slniečko. Ako si sa vyspal? Že moc nie? Snívalo sa ti o teniskách? Konkrétne o šnúrkach, ktoré vyzerali ako hady? Tak takú nočnú moru si už dávno nemal. Aha, a hlavne si sa nevedel zbaviť toho piesku z postele, ktorý sa tam dostal, keď sme tam preniesli manžela? V noci, keď si sa chcel ísť napiť, zistil si, že namiesto podlahy tam máš pieskovisko. No tak si mohol zobrať formičky a stavať si tam hrad, aby si sa unavil, keď už teda nespíš. To ťa nenapadlo? Namiesto toho si rozmýšľal, akú zábavu nám na dnes pripravíš? No, bojím sa spýtať, ale aj si na niečo prišiel? Prosím, povedz, že nebudeme pritom musieť hrať také hry. Po tej hre v lietadle si radšej necháš poradiť od môjho manžela? Aha. Podľa teba má skvelé nápady a hlavne je on vodcovský typ? No, tebe sa zdá, že ho ľudia nasledujú a zliadajú k nemu? A to si ako prišiel? Jaj, že aj teraz na ňo všetci muži závislivo pozerajú? Aha. No, a sa začínam červenať. Zavidia moju maličkosť, ty líkotník. Jaj? No, že si nemyslíš, že ide o maličkosť, čo mu zavidia? No ty jeden. A počúvaj, to je ten bledík, mladík tam naľavo. Ten by si mal dať na opalovanie aspoň faktor 8 milión. Ako drahý? Podľa farby si myslíš, že to je ten náš sused, čo sa modlil pod našim oknom? Aha. A ja, že to je Albín. Čo mi to berieš? Ja som ešte nedojedla. Že si to dojem na pláži a rýchlo ideme, lebo sa sem blíži Terézia a tu teraz naozaj nechce stretnúť? A sa zase tak neponáhľaj, veď ona ide slimačím tempom. Ó, pán Emil, vy ste šli druhým vchodom. Ste sa chceli stretnúť s mojim manželom? No tak počúvajte, všetko to bolo jedno veľké nedorozumenie. Môj manžel za nič nemôže a vyhýba sa bitkám. Teda jedine v prípade môjho ohrozenia a keď hájí môj česť, tak sa nebojí postaviť a čelí každému nebezpečenstvu. Ako? Že ste mu prišli poďakovať? Ale ty si povedal, že si nič nestihol, ty klamár. Že ste mu prišli poďakovať, že konečne aspoň na chvíľku je niekto horší chlap ako vy? Manželka na vás ráno pozerala s vďačnosťou, že vás má? Čo, drahý? Že ak mu to pomôže, tak nech ti dá facku a možno z neho bude v jej očiach hrdina? Že to pre neho kľudne urobíš? Ale nech si pohne, kým tu nie je veľa ľudí. Ako si sa zapotátal, ty môj herec. Bolo to od teba milé, už som aj zabudla, aký vieš byť. Chceš ísť radšej tam napravo k tým skalám? Tam nás aspoň nikto nebude vyrušovať. Romantika. A poriadne sa natrí, nech sa nespáliš. Pozri sa, aká je tu pekná pláž. To bude naše tajné miesto. Myslíš, že len na chvíľu, kým ho niekto neobjaví tiež? Aha, pozri,
vo vode je taká fľaša. To sú dnes ľudia, vyhadzujú do mora veci a potom to tak vyzerá. Už som ju vylovila. Je normálne zatvorená a vnútri niečo je. Musím ju otvoriť. Že možno z nej vyletí džín a splní mi 3 želania. Mám ju pošúchať. Aha. Je tu taký lístoček. Počkaj. To nie je lístoček, ale taká mapa. A je tu niečo napísané. Nevieš, čo znamená slova treasure? Poklad? Ako? Počúvam ťa, ale vyhýba sa mojej otázke. Čo znamená slovo treasure? Ale dobré. No, ja viem, že som tvoj poklad, ale tak nenaťahuj ma. Jaj, že to znamená poklad. Aha. A ja, že si ma doberáš. Mám ti to podať? No tak tu máš. Tie obláčiky nad nami. Chvíľku si tu takto poleškáme. Drahý, vstávaj, už je obed. Poďme sa najesť. No čo ideš tak pomaly? Ty určite myslíš na ten poklad a chceš zistiť, či to miesto nie je nedaleko. Ale s plným žalúdkom sa ľahšie rozmýšľa. Tak trošku života do toho slimačieho tempa. Konkuruješ Terezii. Že sa snažíš, ale pri tom natieraní si zabudol natrieť aj nárty na nohe, lebo si tam mal šlapky do vody. Ukáž to. No, to sa môže stať len tebe. Tak musíme niekde zohnať smotanu a tá by ti to mohla nejako pomôcť trošička schladiť. Niečo podobné sa stalo aj kolegynimu manželovi a keď to natierali, tak za chvíľku už bol v pohode. Či by som ti nevedela povedať, čo to znamená v chvíľkach? No tuším, hovorila číslo 4. Nie, nemyslím 4 minúty, ale ani hodiny. No, boli to 4 dni. No čo sa tak tváriš? Dáme na to láda, možno to bude aj skôr. To ťa musí hrozne bolieť. A sa ti tam tuším spravil aj plusgier. No vidím, že pre teba tá bolesť je naozaj dosť veľká. Ako? Nemôžeš v tej časti hýbať nohou? No tak si tam skús dať tie šlápky, možno to spevnia a budeš vedieť chodiť. Že nech sa nesnažím rozosmiať ťa, lebo sa mi to nedarí. Že tu bolesť momentálne zastaví jedine amputácia. Tak to chce hlavne kľud a aby sme hlavne došli do hotela. Skúsim ti nejako pomôcť, tak si daj ruku cez moje plecia a trošku sa podopieraj. Žo? Že ak ťa budem ťahať a ty si to budeš trieť o ten piesok, tak si myslíš, že to bude ešte horšie? No a hlavne, ako by to vyzeralo, keby som ťa niesla? Aha, že radšej pôjdeš takto pomaly. Hej, delegát, haló, poďte sem. Manžel potrebuje, ale nemudruj, potrebuje vašu pomoc. Pozrite, hrozne sa spálil. Že načas sme zakladali oheň na pláži, že to sa dokonca nesmie a môžeme dostať pokutu. Delegát, a ty si čo? On sa spálil na slnku a nie od ohňa. Aha, že vás keď poranil ten morský ježko, tak áno, drahý, chápem, na čo narážaš. Žiadne cudzie tekutiny na to liať nebudeme. No a čo keby sme zbehli prenosítka? Aha, máme ho tu na chvíľku nechať? No, delegát, ale on nie je žiadna vec, ktorú niekde položíte. Len ho pekne podopríte z druhej strany a takom ho dostaneme preč z pláže, nie?